Čaute ľudia, vítam vás z nového videa a dnes si ukážeme ďalší trik a tým je hang five. Takže ľudia si myslia, že hang five sa robí rukami, absolútne to tak nie je. Hang five sa skladá z takých troch základných častí. Prvou časťou sú ruky. Ruky by mali byť počas celého hang fiveu vystreté, nepokrčené a mal by si byť zaklonený dozadu. Druhou časťou je tá noha, ktorá je na doske. Tú nohu si môžete položiť tam, kde vám je najlepšie, môže byť aj vzadu, aj vpredu a môžete ju dať aj na hrdlo. Ale vždycky tú nohu musíte mať pevne na doske, nemôžete stať na špičke. Treťou časťou je tá noha, ktorá je vo vzduchu. Mala by byť za rovno s predným kolečkom alebo až pred ním. Je to z toho dôvodu, aby ste mali lepšiu rovnováhu a keď budete padať na hlavu, tak aby ste nespadli, tak sa zachytíte o tú nohu. V začiatku sa môžete hang five učiť tak, že tú nohu, ktorú máte vo vzduchu, sa ňou budete odrážať a pridržiavať, keby ste náhodou spadli, aby ste spadli rovno na hlavu. A teraz vám ukážem najhoršie chyby, ktoré môžete pri hang five spraviť. Nie je to žiadna veda, treba to iba skúšať a to je bolo na dnes všetko a my sa vidíme u ďalšieho videa. Majte sa krásne, čaute, Skuturdaj. Sa budete Iba kúkaš na toto železko s tými kolečkami. Celé dni s tebou. Nie je to žiadna veda, treba to iba skúšať a to by bolo na dnes všetko a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čo som?